Jedného letného dňa mi volala Lucia, príde Nataša. Aby ste vedeli, Nataša je z Ameriky, to nie je len tak. Musíme niečo vymyslieť, čo jej budú aj tam v štátoch závidieť. No pozrite sa, aká je šťastná. Zobrali sme ju hen na poľanu, priamo do srdca nášho Slovenska. No a šťastní sme boli aj my, teda Nataša, Lucia, Noko a ja. Noko je tu nový. S bajkom si len dnes potýkal, no ale jazdíme si parádne, čo poviete. Boli sme na mojich obľúbených zákľukách v Národnom parku Poľana. Je to tam, no aha, samá radosť. Po takýchto lúkach a s takouto spoločnosťou je radosť jazdiť. Aj keď je tu vraj veľa medveďov, myslím si, že by nás vôbec nedobehli. Hlavne Noko bol rider celého zájazdu. S vetrom vo vlasoch, alebo radšej bez, sme prišli až do Sihly, kde Nataša neváhala a skočila po skutočných párkoch s horčicou. Boháča, toto keď bude spomínať v Bostone, nikto jej neuverí. No a po takejto náročnej jazde sme Natašu zobrali do Fatranského raja, na Šiprúň. Nech sa pokochá výhľadmi, nech vie, aké je to byť doma. Kdeže aký Yellowstone či Arizona? Veľká Fatra, vlkolínec, masné halušky, pozrite. No a po takomto výlete padne vod, občerstvenie napríklad priamo na vlkolínci. No, ďakujem. Posledný deň sme vybehli na Donovaly, kde nás čakalo neskutočné počasie. Nataša, bolo nám s tebou fantasticky, prídi na halušky zás. Pozdravujeme ťa.